nerozumiem, nejaké nohy, čo vyprávaš, o čom? Nemám ani narodeniny. No a? On je celý malý. Čo to šlak trafil predtým? Na čo ja som vedela? A však to som nemala ukázať. Na čo sa tu budem chváliť? Čo to je, mami? Do kvetiny mi niekto poslal. Na jedne, že som tam si potýkal. Mamine došla nejaká zásielka kvetiny. Ja neviem, ešte len to mi otvorím. Že kancia sokerého boha. Počkaj chvíľočku, nech si to otvorí. Tam na tej oni strašná, no jakú krásnu kyticu. Kurva. Že jakú krásnu kyticu, No ale kurva. svadobnú som takú nemala. To doposlal. Už ma teraz zaujímalo, jakú kyticu kozy sa kačia. Škoda, že nemá ujcu narodeniny šilu. Pozri, čo niečo prekrásne, ja? Ježišmária. Paráda. Počkaj, však nevieme Čo sa ešte. niekto ojebal, si to sa... Že niekto sa ojebal. Ježiš, ja? Krásne. Ty kokosa, čo tam je? No za ty si skoro určite presedy najviac. A to bola naša Mila? No, Mila bola aj. Nebudeš sa vydávať? Ja ti neviem, kurva, tak krásna kytica, Mila, som takú ani svadobnú nemala. Ja si, ona je zasielková služba, vieš? Tuto ty mi volá, ale že to bol... Asi tuto ti kvetičo rozháža. Už viem, kedy to je šofér, vieš, normálne kvetičo vozí. A hovorí, že ste doma zasielková služba. Ja ma automaticky napadlo, Lidka povedala, že poslala fotky. No zasielková služba môžu byť aj fotky, vieš? Pošta. A ja ti pozriem ten balík a tam napísané, že ešte robím na Primagase. A on hovorí, že kde ste Primagase, alebo... Reku, nie, ja som doma, že kde to je doma? Reku, 3/16.